Vystrám už trošku na koko. Nie, do hento horikola tam, jak padnem, na 100% prekotím. On sa to ťažko drží rovno na tých kameňoch. No toto je lahoda proti hentomu, čo som išiel. No, keď otočím hentam, tak sa prekotím, podľa mňa. Jaj! Fuj! Šutre v hube. Nie. Poď! Podáš! Kokos, absolútne nemám problém s tým kopcem, to je fakt brutálny kopec. Čau! Nie! Kokos, odpadávajú milky úplne. Snažím udržať to, lebo toto je zlá časť. Ja to snažím udržať, lebo v každej jednej jame mi to stočí koleso a škubne rukami. Toto vyzerá byť lepšia cesta, no neviem. Ale pekne tu je. V pohode sú tu hryby, ale či to aj medvede nie sú, to aby som trošku obával. Adoriti, to čo je to? Adoriti, nie. A prúst... Nie, ja nechcem byť dnes zablatený. Ja by som to prešiel. No nemám kade, ale to je ešte horšie možno. Pomaličky, ono to nemá blatníky poriadne, to začerpaný si hneď. To je dosť prudké. A už iba kúsok, to by som mohol... Ty kokos. Hurá, cesta. Prežijem.